byl diktát z Y. Já jsem nemal z domu nějaký pojem o Y, a tak jsem ty Y dával podle paměti. A zaujímavé, co se stalo. Ten diktát jsem napísal tak, že ho schválili, čiže prijali ma zo slovenčiny, ale prepadal jsem z matematiky, z toho mi dali opravnou zkoušku. Takže kľúčová otázka je v srdci člověka, nakoľko sa dá Bohu spracovat těmi drobnými milosťami, ponukami, vnuknutiami a tak ďalej. A či nepodľahne tej druhej stránke svojej bytosti, že si to vezme, vo Vištuku užívajú na to jedno slovo, a to slovo ľahčinka. Viete, čo je to ľahčinka? Ľahčinka je, keď si to vezmem z takej ľahšej stránky, čiže z tej, kde uhýbám. Pravým ovocím Kristovým, alebo aby sme to tak povedali, že to človek tak myslí, ako to navonok ukazuje. K tomuto nás naše povolanie, ale aj akékoľvek povolanie človeka zvádza, že si to počase začne tie ľahčinky, pretože mu to ide pomerne ľahšie. Dostal som akosi prinútený krízami alebo ťažkosťami, bol som postavený pred dilemu alebo ľahčinky, a tedy sa ide trocha ľahšie životom, alebo riadne to žiť, a v tom prípade nás to aj niečo stojí. Dospieť k tomu, čomu hovoríme bytostná skromnosť. Bytostná skromnosť, že som len to, čo som, a nie som to, čo niekedy moja táto, jak sa volá, moje nadskakovanie mi hovorí. Štoročný som spadol z lipy a mal som sa zabiť. A som tu. Bože, ďakujem ti. A ešte 1000 raz ďakujem. A toto je len malá vložka tvojej lásky do môjho života.